Keita. How do you feel? Yeah, obviously it was nice early on, but it's a little tainted now because we didn't get the win, but obviously it felt good at the time. 10 minutes and 30 seconds. It was very fast. Yeah, it was nice start to the game. The most fastest in your career? Probably the fastest in mine. But in the second half, you have a nice chance in the PK. So how did you see that? Yeah, I mean, I didn't really think too much about it. I tried to go 5-hole. He made a nice save. Would have been nice because then we would have been up a goal, but sometimes it doesn't go in, you know. How did you see all the game? Because you were 3 goals behind the Slovan, and now you're only 1 point. 3 goals behind them? Oh, 3 goals. 3 points. Yeah. Gotcha. I mean, obviously, we blew a pretty big lead. We got some stuff we got to work on. Definitely discipline. We got to stay out of the box more. So, yeah, we're a little upset about that one. We got some learning to do, and we'll come back. It is the first loss in the 6th game, so it's a good start still. Yeah, for sure. I mean, you can look at the positives and say we've won a lot of games, but right now it still feels a little angry in the room because we thought we could have had that one. Ale teď se počítá, takže my to bereme tak, že máme bod. Samozřejmě jsme mohli být 3, je to hokej, stalo se, co se stalo a to už člověk nevrátí, takže prostě ten bod dneska jsme si asi nezasloužili. I když ten zápas byl rozehraný na 3, vyloženě na 3 body, zvlášť když jsme dali gól na 4-1, tak kdybychom to dohráli do konce té druhé třetiny bez gólu nebo s tím výsledkem 4-1, tak si myslím, že asi to dotáhneme v pohodě do konce. Čo tak najviac mrzí, možno najviac štve z toho zápasu, predsa len je to síce ten jeden bodík, ktorý sa počíta, ale možno fakt, že zbytočný faul. Tak víceméně spousta faulů je zbytečných, ten byl taky zbytečný. Je to hokej, stává se to. Samozřejmě mrzí to, že máme 3 gólové vedení a nedotáhneme to do vítězného konce. Samozřejmě je to ovlivněno těma okolnostmi, co se staly, ale to už se nedá nic dělat, takže teď zbytečně o tom se bavit. Každopádne prvá prehra po 6 kolách, takže trošku možno také pribrzdenie, ale šnúra stále nejaká bodová tam je, takže môže tešiť. Tak, přesně, je to bodová šňůra, důležité prostě v každém zápase bodovat, hlavně ze začátku ligy a je pořád začátek, takže my to bereme, že ten bod dneska jsme si víc nezasloužili, takže tak to asi má být. Pán trenér, ako hodnotíte formu Turnbulla? Dnes je 3, celkovo 9 gólov v 6 zápasoch. No, tak klobouk dolů. Ale on si tomu jde naproti. Výborně trénuje, je vyloženě profík, takže to je pan hokejista a já věřím, že mu to vydrží co nejdýl. Samozřejmě má kolem sebe výborné spoluhráče, ale opravdu je momentálně má top formu. Ešte ako veľmi to fajta mrzí, hovorili ste s ním po zápase? Nemluvili jsme teda něco řekneme, ale já si myslím, že je to náš rozdílový hráč a já věřím, že ho to mrzí úplně nejvíc ze všech tady lidí na Zimáku a fanoušku Bánské, takže já si myslím, že on si to moc dobře uvědomuje a doufejme, že se to nebude opakovat v dalších zápasech. Ďakujem pekne. Nie, tak samozrejme my sme vedeli, kam ideme k lídrovi, veľkému favoritovi aj z celej súťaže, takže sme veľmi radi, že sme tu vyhrali. To božke sme 4-1 boli dole a tam sa nezdávali, hrali sme to, čo sme chceli hrať a samozrejme pomáha tá presilovka tých 5 minút, že sme dali 3 góly. Teraz si idete celkom takú šnúru, myslím, že to sú 4 bodované zápasy, tak neviem, či to je vlna, na ktorej sa chcete, alebo či to tak cítiš? Tak samozrejme radi, že sme tu vyhrali, ale je september, takže nejaké šnúry a štatistiky a vyhliadky ešte nejdeme. V nedeľu príde ďalší veľký favorit ku nám, takže súťaže celej, takže my sa budeme snažiť už teraz, alebo do zajtra rána pripravať na nedeľný zápas. Každopádne veľmi cenné víťazstvo, lebo líder, ktorý ešte neprehral, tak prehral práve s vami prvýkrát. Tak ako som povedal, tie prvé odpovede, vedeli sme kam ideme, ku komu ideme, takže sme veľmi radi, že sme tu vyhrali. Tá presilovka sa musela páčiť, hej? Tak keď 4 góly v 5 minútach, takže jasne aj nám pomohla otočiť zápas, takže sme za ňu radi a makáme ďalej. Ďakujeme krásne.